Takže ideme sa pozrieť na poschodie. Na poschodí sa nachádzajú 3 spálne. Celková kapacita drevenice je 14 hostí v 4 spálniach. Čiže chodba, dekorácia. Prvá spálňa napravo má manželskú posteľ, odkladanie v skrini, samozrejme výhľady do lesa, rozkladaciu pohovku a posteľ, ktorá nie je aktuálne prestretá. Druhá izba na spanie má tiež manželskú posteľ, zmestí sa sem aj detská postielka. Dieťa alebo dospelý môže spať na rozťahovacom kresle. Televízia a skrine na odkladanie vecí. A tretia miestnosť na spanie opäť s manželskou posteľou, detskou postielkou. Sú tu dokopy 2 detské postielky, skrine na odkladanie vecí a takisto rozťahovacia pohovka a posteľ, ktorá nie je aktuálne prestretá. No a hore je aj kúpeľňa, WC, bidet a sprchový kút.